Úrad TSK sa stal dejiskom rokovania predstaviteľov Trenčianskej župy spolu so zástupcami Slovenskej agentúry životného prostredia. Predmetom stretnutia boli okrem iného aj transformácia regiónu Hornej Nitry, predstavenie projektu Zelenej župy a ďalšie aktuálne témy týkajúce sa ochrany životného prostredia. Jednou z tém, ktoré boli prerokované, bola výzva z operačného programu kvality životného prostredia zameraná na obmenu starých spaľovacích zariadení v domácnostiach za nové nízkoemisné plynové kotly. Slovenská agentúra životného prostredia sa tiež prihlásila do tejto výzvy, čo my naozaj veľmi podporujeme, a ak ako žiadatelia budú úspešní, tak sme sa dohodli na tom, že tie dve miesta pre tých zamestnancov, ktorí budú mať byť teda na každý kraj, že tieto dve miesta by sme ponúkli my ako Trenčiansky samosprávny kraj, aby boli takým kontaktným miestom tu priamo na župe pre tých žiadateľov. Môžem potvrdiť, že Slovenská agentúra životného prostredia podala žiadosť o nenávratný finančný príspevok NFP, no a momentálne táto žiadosť je v hodnotení, takže nechcem nejako predbiehať výsledok tohto hodnotenia. Samozrejme, že sú tam naplánované pracovné miesta aj pre župy, pre každú župu dve, to znamená, že tiež vítame záujem župy aj o tento projekt. Práve pre ten región Hornej Nitry si myslím, že to bude veľmi zaujímavé, ak je tam naozaj veľa domácností, ktoré využívajú tie kotle na tuhé palivo, a aj počas toho transformačného procesu sa tam budú tieto veci meniť, tak možno aj práve títo žiadatelia, títo fyzické osoby z regiónu Hornej Nitry uvítajú takúto možnosť dostať dotáciu na takýto nízkoemisný plynový kotol. Jedným z bodov rokovania bola aj samotná transformácia už spomínaného regiónu Hornej Nitry. Ja som informoval zástupcov Slovenskej agentúry životného prostredia, akým spôsobom aj celý ten transformačný proces vznikol, že to minulý rok teda schválila vláda, začalo to niekedy ešte viac ako rok a pol predtým u nás na Trenčianskej župe. Informovali som ich aj o tom, že aké kroky sme už a aké úlohy už postupne z tohto akčného plánu plníme. Slovenská agentúra životného prostredia má k dispozícii dáta, prevádzkuje informačné systémy v spolupráci s Ministerstvom životného prostredia, takže tieto dáta vieme poskytnúť pri realizácii projektov, ktoré sú zamerané na ochranu tvorbu životného prostredia, na zlepšovanie energetickej efektívnosti, lebo naozaj do budúcna je tam pomerne veľa práce. Slovenská agentúra životného prostredia ponúka pomoc pri poskytovaní poradenstva. Predstavený bol aj projekt Zelenej župy, ktorý je súčasťou Trenčianskeho kraja už niekoľko rokov. Jedna z tých súčastí tej Zelenej župy je aj krajská koncepcia environmentálnej výchovy, vzdelávania a osvety, kde sme našli tiež spoločné riešenie, spoločný prienik, pretože v tejto koncepcii je aj budovanie tzv. Ekocentier. Celé to vlastne manažuje Slovenská agentúra životného prostredia a za Trenčiansky samosprávny kraj tam máme tiež jedného nášho zamestnanca, ktorý vlastne má pripomienkovať, akým spôsobom by sa tieto ekocentra v budúcnosti mohli certifikovať. Do budúcna by sme chceli vytvoriť systém certifikácie ekocentier. Vieme, že župa má naplánovaných dlhodobo 5 týchto ekocentier, ktoré by tu mali pôsobiť. My chceme vyvinúť taký systém, kde by bolo možné povedať, že ktoré ekocentrum poskytuje aké kvalitné služby. Samozrejme, že je to beh na pomerne dlhú dobu. Spolupráca TSK so Slovenskou agentúrou životného prostredia bude pokračovať aj naďalej a aký to prinesie prospech pre naše životné prostredie, ukáže až čas. David Cvitač, Televízia Pohoda.